Naši ďalší milí cestovatelia Robko a Mirka nám povedia, ako sa cítili na tomto zájazde, čo sa im najviac páčilo, ako sa cestuje so cestovkou Objavuj svet. Mne sa tu veľmi, veľmi páčilo. Ozaj som prekvapená starostlivosťou, krásnou prírodou. Všetko, čo ma tu obklopovalo, každý deň bol veľmi, veľmi premyslený, zorganizovaný. Ja to hodnotím na jednotku s hviezdičkou. A ja takisto, ako keď môžem povedať celú genézu nášho výberu dovolenky, tak my sme ju vyberali naozaj na posledné možné chvíle. Mali sme možno to šťastie, že sme mali recenzie aj na konkrétnu cestovnú kanceláriu, ako je teda táto, s ktorou sme vycestovali Objavuj svet. A teda Madeira nás očarila nielen tým, že tá príroda je úplne úžasná, ale celková organizácia a program každý deň bol tak úžasný, že lepšie sme si to naozaj nevedeli predstaviť. A či teda chváliť konkrétnych ľudí, myslím si, že naša pani delegátka Miška, tá sa starala o nás takým spôsobom, ktorý sme my ešte na žiadnej našej spoločnej dovolenke nezažili. Takže veľmi pekne ďakujeme a verím tomu, že sa ešte niekedy budeme môcť stretnúť a takisto budeme môcť pochválne hodnotiť celý náš pobyt. Ďakujeme. A ja